vysokoviari, dúfam, že aj tento dnešný deň, hoci počasie nie je také pekné ako včera, že vám inde, že opäť budete úspešní, že ulovíte nejakú zver a že celý priebeh a celá polovačka prebehne bez nejakých problémov a odtiaľ si odnesú príjemné zážitky. Prajem vám príjemný lov, veľa úlovkov, veľa zdaru a lovu zdar. Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som aj ja otvoril vlastne druhý deň 15. ročníka lovu lišok pod Vysokými Tatrami. Včera sme boli úspešní, naozaj ulovili sme 5 lišok, dúfam, že dnes sa to zopakujeme. S tým, že chcel som sa poďakovať lesníckej škole, že dnes nebude priestor za poskytnutie honcov, poskytnutie Filmová hviezda si, no. Páči sa ti tá srst? Asi áno. Už to ohodnotila. Čo sa týka orlov, tak ako povedal inžinier Kapzan, budeme robiť tento potok, takže od jednotky 7, 8 a zatočíte tak, ako ste si štandy vylosovali, dobre? Dobre, takže ja takisto nebudem naťahovať čas. Všetkým prajem príjemný lovecký deň a prajem vám lovisto super zdar. Nech sa páči, Keby som zaujala takýto postoj, tak by to nebolo. A to čo, chceš hladkať a orla? Môžem na sebe Tebe a na letisko. Ďaká, ale pohrízlajú. Dosť ju pohrízla. Hej? Hej. Tá liška tu držala celý čas.
Už, a? No, takže už. Dobre, tak to má. No. Zrazu, že tam hore beží. A tak sa jej zašila. Ty si ju nevidel? Potom už... Keď som ti kričal, púšťaj, líška pre tebou. No už to som vtedy zbadal, keď som ju púšťal, ale... Lebo ako je to tvoja strana, ja nepúšťam z druhej strany. Ale som čakal, že na ktorú stranu vyrazí, aby to bolo také... Dobre, Ľuďaka. Ja som videl. Tu máš joty, no. To je stačí. Dobre, ideme odnes k autu, hej? No, ale my tam taký. Septonexon. To. Á, tak hej, no. Je to. Možno zajtra. Tak uvidíme zajtra, čo teraz je to v šoku. No ale, aha, boli. Stojí na jednej. Noha boli, tak ja som možno aj to lobil. Draga, Nadatka? Nie, nie. Sedu, gdzie na... To nie ma... To nie mi silnych sław. A jeszcze z tej, że nie ma... Druhý rád ti mám bereš sociálne dávky. Janko, tu je. Jeden pes roztrhaný nejak, potrhaný a na Nováka taky bojovali. Úspešným lovcom poprosil by som, nech každý pristúpi k svojmu kusu, aby sme mohli odovzdať zálomky. Nech sa páči, lovci. Vážený priateľ, príjmi tento zálomok na znak úcty k ulovenej zveri, vďaky k horám, ktoré toto zviera vychovali, ako i hold tvojmu loveckému umeniu. Úprimne lovu zdar. Vážený priateľ, príjmi tieto zálomky na znak úcty k ulovenej zveri, vďaky k horám, ktoré tieto zvieratá vychovali, ako i hold tvojmu loveckému umeniu. Lovu zdar, úprimne. Lovudík. Vážený priateľ,
Príjmi tento zálomok na znak úcty k ulovenej zveri, vďaky k horám, ktoré toto zviera vychovali, ako i hold tvojmu loveckému umeniu. Úprimne lovzdar. Lov, ďaká. Vážený priateľ, príjmi tento zálomok na znak úcty k ulovenej zveri, vďaky k horám, ktoré toto zviera vychovali, ako i hold tvojmu loveckému umeniu. Úprimne lovzdar. Lov, ďaká. Vážený priateľ, príjmi tento zálomok na znak úcty k ulovenej zveri, vďaky k horám, ktoré toto zviera vychovali, ako i hold tvojmu loveckému umeniu. Úprimne lovzdar. Lovzdar. Palicu nechám vám, ja ho len takto. Máme palicu? My, udatní chrádenci Bavonovi, príslušníci cechu tohto znešeného verejne, pred očami všetkých tu prítomných nás známo zdávame, že pán Oliver po ulovení líšky v revíroch tunajších podrobí sa slávnostnému aktu pasovania a vstúpi tak do radu lovcov líšok orlom. Úder prvý ti dáva menom sokoliarstva. Užívaj ho vždy v poctivosti. Úder druhý ti dávam menom svätého Bavona, aby vždycky riadil skutky tvoje. Úder tretí ti dávam za nás lovcov, milý druhu, a s prianím lovu zdar ťa vítam do nášho kruhu. To, čo Boh stvoril, to si ctia opatruj, to nech je prvý zákon tvoj. Lovu zdar. Nemá vanku, to už som skontroloval. Takže ešte raz, lovu zdar, nech sa ti tak darí. Nech sa páči ďalší páni. Ostaň tam. Neodchádzam. Tak, lovu zdar. Nešanujte ho, zaslúži si. Tak, lovu zdar. Už sa to blíži. A na takýchto to len čaká v budúcnosti. Lovzdar. Poplatí dačo. Poplatí dačo. Nech ti to loví aj naďalej. Lovzdar. Všetci? Na záver tohto loveckého dňa by som v podstate všetkých, čo sme tu, takisto samozrejme pre obidvoch to platí o 7:00 na Hotel Štart. Máme takú zábavu pri country muzike, takže vás pozývame srdečne. Obidvoch, keby ste mohli prísť, budeme radi, keď príjete. Tak na záver čo dodať? Hádam už len poľovníctvu a sokoliarstvu zdar! Zdar! Ďakujem.